Asi maj 2025, prameň veľkej slovenskej rieky, asi tretej, ale otázka, ako to počítame, či iba na slovenskom území, alebo aj do Maďarska, tak tam by tá štatistika bola iná. Viete, že o riekach viem veľmi veľa, takže keď už kde sú sútoky, aj pramene sú dobré. Hľadal som pred chvíľou prameň riečky Rímavica, a to je zaujímavé, ona tečie neskôr do Rímavy, do Slanej a ďaleko do Tisy, takže jej púť je oveľa zložitejšia, kým sa dostane do Dunaja. IP len 230 km približne do Chlaby a tam je to celé pekné, ten sútok je pekný, nájdete to v tých mojich kanáloch, aj na odkazoch, ktoré dávam do tohto videa, prostredie veľmi dobre upravené, tak v blízkosti Lombilu nad Rímavicou dá sa ísť aj od blata, to je taká časť nad Látkami, to je taká otvorená krajina s výhľadmi na nízke Tatry, tak celé dobré a je to tu aj upravené. Ceny.